Jazykový modul som si vybral preto, lebo si chcem zlepiť svoje jazykové zručnosti v budúcnosti. Aj teraz. Prírodovedný modul som si vybral preto, lebo napríklad keď chcem byť doktorom, tak v tom prírodovednom module mám rozšírené hodiny biológie a chémie. Lebo som chcel mať veľa možností o štúdiu na vysokej škole a veľa možností, ako si vybrať a som vzdelaný vo všetkých predmetoch. Vždycky som vedela, že budem chcieť ísť študovať informatiku, tak som sa rozhodla, že keď pôjdem na GPH, tak rovno prečo s tým nezačať. A aj na základnej škole ma to veľmi bavilo, tak keď už som prišla tu, už som mala nejaké skúsenosti a vedela som, že budem takto aj pracovať. Tak športový modul som si vybral kvôli tomu, že nám umožňujú chodiť na tréningy aj počas vyučovania, takže do obedu. Tak môj modul mi ponúka napríklad ponuku projekt Erasmus, kde som mohol byť v Londýne a sa naučiť nové veci, alebo v mojej praxi pri fyzioterapii, kde potrebujem vedieť angličtinu. Môj modul mi prináša napríklad to, že v druhom ročníku sme robili ročníkové práce a tie ma podľa mňa super pripravili aj na vysokoškolské štúdium, ako sa približne píše bakalárka tieto práce. Momentálne širokospektrálne vzdelanie na všetkých úrovniach, čo sa týka aj biológie, aj nejakých jazykových predmetov a podobne. Programujem často, učím sa nové veci každý deň a je tu aj dobrá komunita medzi nami. Sú tu aj celkom dobre vybavené počítače ako vybavenie a veľmi mi to ako dáva do života a do práce veci. Hlavne keď komunikujem s študentmi, ktorí tu boli predtým a hovoria mi, aké je to na výške a čo im presne táto škola priniesla. A prináša nám to, že keď máme napríklad zápasy počas dňa, tak nás ospravedlňujú z hodín a stále sa nám snažia výjsť v ústrety. Ďakujem.